Takže čaute. A dneska si ideme zahrať video, či Fortnite. A daj na toto video like a odber a dopozeraj až do konca. A ja zapínam. A túto sezónu som hral len včera ešte. No, tak toto ide. No tak ideme hrať. A ak chceš Fortnite Part 2, tak daj 5 lajkov na toto video. A ostaneš na hru, tak ideme bum. O, aká má časované. No, ideme. Neviem, čo ja robím. Spider-Man. Táto zbran tu je? Nestavaj, stavať inak neviem. Ja strafil som to. Dobre, no, neviem čo robím. Ale my ideme sem. To zvykne chodiť. A keď vidíte, tak som skoro v žiadnom novom mieste nebol, len tu som bol Utopia City. A možno aj inde, neviem aká je teraz mapa, takže ja nepoznám teraz dobre ten Fortnite. A ideme potom. Ja som si dal skip Mortal Kombat Škorpiona. Sa mi páči. Som ho dostal tej... Ja som si ho... No... Kúpil som si ho... Javajs! Čo robím? Potrebujem healy. On ide sem. Was? Yes. Kamo. To jak som mohol dať? Neverím ani sebe. Tak, dobro, no takže dáme. A neviem, niektorá zbraň lepšie. Tam. Ale ja si nechám toto. S ňou som si istejší. Takto sa tam, takto mám rád. Ja si to hodím. Tam ešte dačo. Náboje. Jestli to tím má, jsou pravda, že jsem to chcel, aby jsem si dal tím, ale jsem si dal ten velký, to bylo zle.
No. No to nič nerobí. Čo robí? Škoda, že mi zobral to. Tam je? Toto. Úprimne, toto nič nerobí. Toto debil. Nič. Akože... Dobre. Toto si super. Uciecz. Ty koky, ale ja som mu dal. Musím ísť. Otvoriť to. No čože, počkajte. A toto už bude asi koniec videa. Tak počkajte. Okay, dúfam, že ste toto video pozerali až do konca a dajte na to lajkov, ak chcete, aby bolo Fortnite Part 2 a zatiaľ čaute.